V Medzinárodnom evanjelickom mládežníckom centre vo Veľkom Slavkove sa v stredu uskutočnil hodnotiaci záverečný workshop. Projekt Dom na polceste, rovnosť pre všetkých bol veľkým prínosom pre takmer 20 mladých ľudí, ktorí opustili detské domovy. Projekt sa začal 1. októbra a jeho cieľovou skupinou boli mladí dospelí odchovanci detských domov. Do projektu v podstate boli zapojení všetci naši chalani z Domu na polceste. Cieľom tohto projektu bolo zviditeľniť Dom na polceste, aby ľudia naozaj vedeli, že deti z detských domov sú rovnocennými členmi tejto spoločnosti. Zámerom školenia bolo naučiť mladých mužov komunikovať nielen v chránenom prostredí. Snažia sa komunikovať tak menej bez emócií a viac zapájať do toho svoje racio. Vďaka úspešne realizovanému projektu dostali klienti Domu na polceste do rúk nástroje, ktoré ich posunuli k lepšiemu poznaniu samých seba. Je to veľká pomoc, asi myslím, pre aj mojich rovesníkov, aj pre mňa samotného. Tento dom na polceste mi dáva to, že mám strechu nad hlavou a že nemusím byť na ulici. Chlapci sa zúčastňovali aj pracovnej terapii a tréningu pracovných zručností. Aby sa naučili vlastne ako prevziať zodpovednosť sami za seba. V detskom domove pracujem ako pomocný vychovateľ. Teraz momentálne som na absolventskej praxi. Snažím sa aj ja sebe nájsť robotu, ale ťažko. Projekt bol podporený sumou vyše 8 000 eur z nadácie Otvorenej spoločnosti a bol prínosom pre všetkých. Ešte by som nepovedal, že by som niečo ešte dosiahol. To je len taký asi začiatok, si myslím, v mojom živote, takým, čo teraz vediem. I veľa ponaučenie mám. Nie všetko prikývovať hlavou, ale dakedy veci brať vážne. Dom na polceste vo Veľkom Slavkovi je jedným z mála na Slovensku, ktoré svojim klientom poskytuje okrem sociálnych služieb aj možnosť práce vo vlastných projektoch. Chceme zriadiť vo Veľkom Slavkove taký malý priemyselný areál na už ozaj na také konkrétne cvičenie pracovných zručností našich chalanov, kde bude 20 ľudí zamestnaných. Aj vďaka tomu sa niektorí už dokázali osamostatniť a nájsť si prácu.